v zložení práporčíčka Natália Molnárová a práporčík František Rybárik. Astra 617 Artur. Astra 617 na príjme. Máme hlásenie, že vo Večierke na Ružovej ulici bol pri krádeži prichytený maloletý chlapec. Predavač ho zadržiava na mieste a čaká na vás. Rozumiem, ideme tam, preveríme. Krádež, maloletý chlapec nejaký. Krádeže spáchané maloletými sú zväčša následkom zanedbania výchovy alebo ich deti páchajú pod tlakom dospelého. Počkaj, to musím dať sem. Astra 617 na mieste. Astra 617 Artur, rozumel. Dobrý. Dobrý, vy ste nás volali? Áno, ja som ho volal, som to mladý. Som ho prichytil ako kradol. Aha, flaštičku. No, keby len flaštičku aj iné veci. Poď, pekne, krásne. Poďme dnuka. No, tak a čo ešte? Čo ešte ste videl? Čo ešte ukradol? No ja neviem, tuto chleba, maslo, a ešte neviem, čo mal v ruksaku, to som mu teda nepozeral. Všetko, no čo Ako sa voláš? Ja sa volám Matej Samel. Matej Samel. Dobre, počkaj, ja si to zapíšem. A koľko máš rokov, povedz mi? 11. 11? A maminku máš kde? Nevieš? Keď sme prišli na miesto a uvideli sme toho chlapca, tento pôsobil na mňa veľmi ustrachaným dojmom, zlaknutým a evidentne si bol vedomý toho, že urobil niečo zlé. No, bol som tuto v sklade vyberať veci, čo mi doviezli tovar a mladý zatiaľ teda behal tu po obchode a som videl na kameru, že zrazu niečo schoval pod bundu, tak tam som mu našiel chleba a tuto maslo, ako to pochopím, že by mohol byť hladný, no ale vyšiel som von a už tuto zo spodu mi zobral flašku, no a snažil sa utiecť von, takže neviem, tak som ho hneď zastavil, to máme tuto. Poprosím vás aj váš občiansky, máte občiansky? No a ty čo mi povieš tomu, ako čo, prečo si toto spravil? To si pre seba ukradol tú fľašu? Nie, pre koho si ukradol? Povedz pravdu. Ja neviem, škole? Daj si dole ten rúbsak a ukáž nám ešte, čo máš v rúbsaku. To som mu neprezeral, viete. Toto, čo mal v ruke, to som... Astra 617 na príjme? No. Podľa hodnoty ukradnutých vecí polícia určí, či ide o priestupok alebo trestný čin. Matej ešte nie je trestnoprávne zodpovedný. Následky budú znášať rodičia. Operačný dôstojník už telefonicky informoval otca. No čo, sedí nám to meno? Hej, máme aj adresu, všetko. Máme. Len sú rodičia rozvedení, ocko nežije s maminkou? Nie, ty si iba s mamičkou bývaš? Áno? Áno. No a teda skús mi povedať, jak to je. Chcel si byť hrdina? Chcel si niečo zobrať z obchodu? Nie? A pre niekoho si to zobral? Sám pre seba si to zobral? Tak prečo? Povedz mi. Nech nehádam. Zobral som to môjmu detkovi. Detkovi? Áno, lebo on sa furt opíja. Počas mojej praxe sme sa často stretávali v minulosti s takýmito prípadmi. V súčasnej dobe sa to troška obmedzilo a to vzhľadom k tomu, že došlo k určitým zmenám zákona, kde sa hranica maloletosti vo veciach krádeží posunula na 14 rokov. On ti kázal. Maťko. Dobrý deň. Dobrý deň. Maťko, čo sa stalo? A vy ste kto? Dobrý, ja som Samel. Ja som vy ste otec? Vy ste otec? Áno, ja som otec. No. Pán Samel, takto, aby sme si preverili, že ste otec. Nič sa nestalo takého zložitého. Poprosil by som vás, kolegyne, aby ste dali preukaz totožnosti. A ja vám budem pomaly hovoriť. Hej, no, váš syn prišiel sem do predajne a majiteľ predajne ho videl na kamere, ako si strká pod bundu nejaké veci a popri tom tu na tento chleba. Čo keby žena, ale tú borovičku. A popri tom ešte zobral vlastne aj fľašu, ktorú si schoval. On ho chytil, pritom zavolal nás. Nič sa nedieje. Má 11 rokov, ideme si všetko vysvetliť. Povedal nám teraz váš syn, že tú fľašu zobral pre starého otca. Pre detka. No to určite možno nebolo pre starého otca, lebo ja takýchto poznám, oni sa chodia a
a kto vie, či nie sú zapojení, pošlú mladého, ktorý nie je trestne stíhaný. Ako to myslíte? To už nechajte na nás, aby sme to zistili. A keď zistíme, že takéto niečo sa deje a že je na to využívané práve takéto dieťa maloleté, tak my sa už budeme riešiť. Si mali posvietiť. Stávajú sa aj také veci, že maloleté deti sú zo strany dospelých rodičov alebo starých rodičov zneužívaní na páchanie rôznej trestnej činnosti. Takže obava tohoto predávača bola úplne normálna, ale nemyslím si, že v tomto prípade sa jednalo o takýto čin, pretože ten otec naozaj o ničom nevedel. Koho je to otec, ten dedo? Maminkin alebo otcov? Otcov, dedo. Váš otec ešte žije? Áno, samozrejme. Je pravda, že on si rád trošku vypije a dnes vlastne sa mal starať o môjho syna, pretože my sme s manželkou rozvedení a mám syna každé 2 týždne cez víkend. Len teraz ja som automechanik a mal som teraz nejakú prácu, tak som na pár hodín zveril A teba poslal dedo? Do obchodu? Do obchodu? Áno. A povedal ti, že máš skúsiť zobrať tú flašku borovičky? Áno? A on ti nedal peniažky? Máš nejaké peniažky u seba? Nedal ti? Dobre, tak ale... Veci necháme tu na. Je toto vlastne všetko, čo má pri sebe. Je to tu, Pozreli sme chlapca, nemá nič inšie pri sebe. Vás požiadam, pôjdeme teraz spolu, dedo alebo otec býva niekde tu na blízko, alebo niekde ďalej? No, blízko býva tu. Prejdeme aj peši, či pôjdeme na aute? Prejdeme peši. Aj peši môžeme. Prejdeme peši. Ak sa potvrdí Matejová verzia, starý otec bude obvinený a Matejov otec príde o právo brávať si syna na víkendy. Trváte na trestnom oznámení? No samozrejme, že trvalo. Dobre, ja budem od vás potrebovať vyčíslenie škody, takže mi budete musieť naceniť. Vlastne prídu sem kolegovia, ktorí tu ten nákup necháme. Príde sem druhá hliadka, kolegovia to nafotia, vás vypočujú a s tým, že potom bude treba aj vyčíslenie škody, aby bolo jasné, že... Jasné, ja ešte môžem pozrieť kamerový záznam, či medzi tým tu niekoho ešte nemal, či náhodou niečo. Bol si tu sám, alebo ešte s niekým? Jak to myslíte, že niekoho akože... No tak ja neviem, vám hovorím, ako navádzate túto svojho syna alebo vnuka, tak ako to je absolútny nezmysel. Mám to na kamere, ja to viete pozriem, nám to ukázať? Áno, prídu kolegovia, ja to stiahnem na nejaké USBčko a vám to môžem dať, takže aby ste mali... Ale ja predpokladám, že aj keď bude to vyčíslenie škody, že to nebude presahovať tú čiastku, takže tam sa ani nebudeme baviť potom o trestnom oznámení, ale my to budeme riešiť ako priestupok proti majetku. Samozrejme. S tým, že za jeden chlieb maloletá osoba a my si maslo. zistíme ďalšie skutočnosti. Aj za 2 klásky kukurice sa chodí. Podľa môjho názoru je správne, že predavač trval na oznámení a že chcel celú vec riešiť cestou polície, pretože možno takým radikálnym spôsobom do budúcna obmedzil to, aby chlapec kradol ďalej, alebo aby sa dopúšťal ešte potom závažnejšej trestnej činnosti. Dobre, a druhýkrát chcem ani nechoď radšej. Dobre? Dobre, dovidenia. Dovidenia. Kde býva ten dedo? No, on býva tuto hneď vlastne cez ulicu, keď prejdeme. Tak to prejdeme, tak to môžeme vlastne. A však to je auto. To je kto? To je dedo? Však to je dedo. Dedo, to čo tu ty robíš? Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Vy čo chodíte ako Fittipaldi? Dedo, to čo tu... A v takomto stave ste bol... Čo mal čo kúpiť? Kde kúpil si, kde je borovička? Počúvajte. Dobre, zostaňte tu. Zostaňte, upokojte sa. Nerozumiete mi, keď hovorím po slovensky, alebo čo? Rozumiem. V akom stave ste, veď prídete na vozidle opity ako... Čo, kde? No ako, veď to na vás vidím. Mám na vás dýchnuť. No sa Nebudete na nás dýchať, vy budete dýchať do iného stroja. Ako si sa to staralo, Mateja? Však si sa mal o ňom starať. Som ti ho dal na starosť... Nemali sme maslo. Ale všetko bolo. Nenehať si mi v chladničke borovičku. A na čo by ti bola borovička? Však si sľúbil, že nebudeš piť. Počúvate, vážený pani, tu sa vám pritiahol auto. Ako si sa mal takto ožrať? Čo robíte? Dedo tým, že vlastne nútil svojho vnuka ísť pre neho kradnúť alkohol a iné veci, sa dopustil protiprávneho konania. To znamená, že zneužíval maloletosť chlapca na to, aby sa sám obohatil a získal pre seba nejaké výhody. Upokojte sa. Veď ste opití ako, ja neviem čo. A viete o tom, že ste sa dopustili ešte aj trestného činu?
Kde? Vy ste riadil motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu. Ja? No, vy. Malé pivo? Áno, Borovičku vám nekúpil. Ale vy nemáte právo sadnúť za volant. Ako si mohol navádzať na to, aby kradol? Idete na vozidle, ste evidentne pod vplyvom alkoholu, vojdete do jednosmernej ulice. Zaflekujte to je jednosmerka. Sú to áno, jednosmerka, zostaňte opakovať. No nič, ale to treba dávať aj fúkať. Vážený pani, okľudnite sa. Dedo si nás sklamal. Hej. Dedo, spolupracuj. Ako si mohol takéto niečo spraviť? Ja som ho len poslal do obchodu. A dal si mu peniaze? Nedal, lebo tak ty si mi nedal. Dajte druhú ruku. Tak ale... Ty mi nič nedal. Samozrejme, však nie na chlast. A slúbil si, že sa postaráš o syna? Prestaňte sa spievať Mateja, že sa postaráš? By som vo všeobecnosti povedal, že pokiaľ zverím svoje dieťa niekomu, aby sa oň staral, tak určite to nie je taká osoba, ako bol dedo maloletej osoby, o ktorej bolo zrejmé, že požíva alkoholické nápoje a dokáže byť v takomto stave veľmi nepríjemný. Dáme mu fúkatú na mieste a pôjdeme potom na útvar, predvedeme osobu. Takto sa ožrať. Ja by som Ide sa mu žiliatka, operačný postup. Ale ja by som ho možno, by som ich stiahol, by som ju rovno predvedol na útvar, že to je agresívny a nech sa u nás ukludní. No jasné. Máte pri sebe nejaké doklady? Mám. Kde máte doklady? Tu. Vo vrecku? Áno. Okolo vodičáku. Tak dedo ťa poslal A kradnúť. vodičák máte kde? Ten ste mi zobrali, ich nevyrábam. Aha, My sme vám zobrali. Bez vodičaka, berieme ho rovno za volaj, berieme ho rovno na oddelenie. Mali ste mi ho zobrať. Pôjdete s nami na To doteraz oddelenie. nikdy neurobil, dedo. Artur, Tu sa Aska oprite. 617, zmena, neposielaj hliadku, osobu Počúvajte predvádzame ma. na útvar. My sa dohodneme takto. agresívna a ešte Vášho potom deda zoberieme teraz ku nám na oddelenie. Vy zoberte syna, prídete za nami. Dobre. Tam sa spíšu zápisnice. Vášho deda si budeme riešiť za to všetko, čo sa tu naudialo. A takisto spíšeme aj ku tejto veci. So synom sa potom porozprávate, ale to vám poviem viacej veci potom na oddelení. Dobre? Ku tomuto. A vy, vážení pani, vy pôjdete s nami. Kam? A v kľude. Pôjdete s nami na oddelenie. Ešte vás požiadam. Vy máte vodické oprávnenie? Áno, samozrejme. Viete preparkovať vozidlo? Preparkujete to vozidlo? Samozrejme. Dobre. Preparkujte ho niekde tu na, prosím vás, v blízkosti a zoberte, kľúče sú v aute. Daj tú rovičku. Dobre. A potom, Nechaj ho, dedo! potom Nechaj ho! kľúče doneste od vozidla ku nám na A oddelenie, prídite dobre? nás Dobre. na oddelenie za otcom, dobre? Dobre. Poď. Vážený pane, to na tom stave, prosím vás, Takto. chodíte. Čo robíte? To nás Čo z druhej robíte? strany, Sedíte ma, Marko. už ste mimo úplne z toho alkoholu. Pomaličky, opatrne. Marián Sámel bol obvinený zo zanedbania starostlivosti o maloletého a riadenia motorového vozidla pod vplyvom alkoholu. Za tieto skutky bol odsúdený na 12 mesiacov odňatia slobody nepodmienečne.